Ľudia, vítajte u nového videa. Dneska tu máme nové video. Išli sme sa len tak prejsť a zrazu tam Lukas dole. Pozdrav sa, Lukas. Hello. Tam Lukas dole proste tuto je našiel dieru a dole je nejaký bunker. Pozdrav sa do videa. Dobrý deň. No nič, ideme dovnútra, ideme tam za Lukasom. Takže, jak toto vyzerá? Aha, Lukas tu má Nokiu. A Lukas, je to reálne Nokia? Čo? Je to Nokia? Áno. Ľudia, Lukas tu píli. Ako sa mi to ide? To by ste tu všetko doniesli? To my ne, však Lukas. Však, hej. To neviem, to ľudia sem, kto si chodieva. Áno, len sa chcem fakt opýtať. Áno, neboj sa. Že si ste doniesli tie lyžičky a tak? Nie, to Lukas, to už bolo, alebo jak? No, neviem. No, že keď si sem teraz vylezol, no tak... To už potom bolo. Jaj. Oj! Vy... Ľudia, Lukas tu má pilu. Priestor bude väčší, ak si myslíme. Má svoj YouTube kanál. Fakt? Áno. Môj tato chce mať s nami YouTube kanál. Dobre. A A ja chcem mať YouTube kanál, ja tam chcem natáčať Minecraft. ľudia, Lebo už mám celkom dobre rozohrať Minecraft. ja si to tu radšej dám, tuto hore, že ak by sa uletel sršen, nech máme útek. Radšej sem hore. Ale Kokos to nejde. Ale ty kokso, to kto tu sem tak tie lyžičky preboha zaboril? What the... Veď to. Však aha, Lukas, pozri, what the f... Ty sa ja kúkam na to. what the fuck? Ľudia, príde vám toto ako normálna lyžička. Kámo, to je nôž? Kuchyn. Pozri, Lukas, má pilka. Zasa. Tretíkrát za Daj mi ten dnes. nôž, môžem? A tam je ešte, nie, tam je ešte jeden. Tu. Ľudia, nebojte sa, nám sa s tým nožom nič My sme nestane. profesionálni. Aha, vôbec. Vôbec minulé v opustke sme skoro sa neposreli. Vôbec, skoro nás bez dejak minulé rozjebal. Aha, to som bohužiaľ nenatáčal. Ja som unlock, takže... Dalo by sa aj s týmto trocha rezať, aby sme Lukácovi pomohli. No, ale kto bude držať kameru? Ty. Ja? Veď ty si ten kameraman. ale- Ja teba budeme tu pracovať. No ale a ja chcem pracovať, vieš? No hej. Takže ľudia, Ale počkaj. ty nechceš byť na YouTube. To asi nie je normálna vidička či lyžička. Kámo, to je rozjebané. Ale reálne tu bol, čo ja viem, nejaká príšera tu musela byť, lebo aha, ako... O, To je od hentu Teo. asi. To je samotné. Teo. ľudia, Lukas tu toto ide niečo robiť, ja vám to tu skipnem a vidíme sa za chvíľku. Takže skipujem vám to, lebo hovorím, Lukas nám to tu ide zväčšiť, my vám potom ukážeme výsledok, takže nebojte sa, bude z toho video, nemusíte sa báť, však dakedy vám to ešte toto, že nebude to celé skipnuté, takže však Lukas. Koľko máš odoberateľov? Ľudia, Lukas tu píli. Lukas, že? Hej. No a my pozrite sa, ľudia, tu na dole to musíme zabarikadovať, lebo sa mi je Dáme vidno. tie konáre, čo sme rozbili, a aby to bolo také zabarikované, aby nás nevideli. A Lukas je... Ukážem aj toto, že či to je normálne, že aby niekto proste rozmluvil lyžičku. Jak rozmluvil? Ale jak to pre Boha urobil kto? Počkať. No bezďak asi nebude taký silný. Počkať. Jaj, ľudia. Lukas, čo myslíš, dalo by sa tu zväčšiť aj na túto stranu? Hej, akože hej, ale to bude ťažké. No ale Lukas však... Má pila, neviem prečo nechce tak robiť. O, A čo je to? O. Ty kokos, ale to bezďak nemohol urobiť. Bezďak nemá toľko peniazy, aby išiel na posilovni. no už práve. Ja, kámo, tie nožičky sa ľahko rozlámajú. Daj, ukážem. No ja neviem. Teo. Áno, len to bolo. Ľahké. Aha, no tak... Ale Lukas, ale... neurobíme si to aj trochu, že poriadne, že vyhádžame tie vidličky a taký bordel. Lukas,
Pamätáš si, keď sme vtedy plánovali, že si nájdeme nejaký bunker? Tak už máme. No, ľudia, takže oficiálne je toto náš bunker a Lukas, teda keď je to už náš bunker, no tak na túto stranu to môžeme zväčšiť, čak my tu budeme chodiť často. Hej, ako sa volá tvoj YouTube kanál? Sir Roblox. Ja si ťa vyhľadám a dám ti odber. OK. Dankeschön za free odber. No ľudia, takže ja vám to skipnem. Lukas to tu zatiaľ rozpíli a my tu zatiaľ niečo urobíme s týmto týpkom. Big boy. Aha! Pozri! Z Wi-Fonky! Hej, to je veď tvoj. Čo? To je Môžeš tvoj. povedať Si z minulého zobral do Wi-Fi. videa, že tvoj kamoš vie o nejakom ešte inom bunkri. Do piče. Uh, Prezal som si do prsa. v pohode? Hej, pohode. No, ešte mi tu môj kamarát ľudia ide ukázať. Nejaký iný bunker, o ktorom vie jav. Lukáš, a moja Wi-Fonka tu nemohla byť, keď som tu teraz prvýkrát. Tam, tuto, v tomto strane. Musíš preliesť sa do konáre tam. Počkaj, tuto... Nikdy som tam ešte nebol, ale moji kamaráti áno, oni tam sa schovávali. Môj bunker! Pre môj frajerkovor. Ľudia, vraciame sa sem a ja vám to skipnem zase, však. Áno. No hej, choďte tak, a buďte rýchlo, lebo ja tu pilím. Ľudia, ideme sa tu pozrieť. Sem vedla. Minule niekto vravel, že tu je had. Čože tam je? Lukáš, dá sa tam stade o to dostal normálne? Hej, to je normálne, tu som ešte. Lebo to tu tak moc nevyzerá. No nič, poďme, otočka, ideme zase naspäť. A inak toto by som si rád vzal. Ja, ľudia. Ja. Tak ale to bude celkom hard. Keď ja. Lukáš, pušť. Ako sa robí svoj YouTube kanál? To je ľahké. Naučí ťa to. To ti potom môžem ukázať, keď to natáčame. No nič, ľudia, ideme tu urobiť prvú stenu. A potrebuješ na to Wi-Fi, aby si to urobil? Áno, Áno? áno. Aj natáčať, ako nie, ale to musíš poustiť, keď máš. Ale ľudia, pozrite, začíname robiť stenu. Takže ale jednu dosku. Ha? Či dali ináč ostatné dosky? Ja neviem. To som zvedavý. Čo mám? A tak! Ľudia, ja sa vám ospravedlňujem, ja som mal nejako blbo nastavený jas, preto to tu bolo všetko zle vidno. Teraz je to krajšie. No. Tuto je Teo, tuto je Lukáš, Elo. tuto máme stenu. Ja sa vám veľmi hlboko ospravedlňujem a tam vzadu sme boli. Ja to dám pekne na 0, tak. A toto. OK, tak. Ty dokážeš aj strihať? Áno. Čo to dá? Všetko dá sa. No, takže, ľudia, neviem, ako sa vám to tu páči. Mne sa tu s Lukášom páči. Dajte do komentov 1 do 10. A tuto ľudia, A prosím, nech tam minimálne 100 komentárov. no tak to neviem, keď mám 20 odberateľov. Budeš mať 21. Hej, ale Ešte budem spamiť komentov. Happy emoji. Hej, a ty tam hovor, prosím vás, dajte odberateľov. To není dobrý nápad. Dosiahli o 100 odberateľov. A to my nerobíme také veci, vieš, to tu na nič. ľudia, To refekcie, ľudia, Niektorí to robia, už mám milióna za čo. milión ešte nemá. Má? Nemá, Nemá. To bude v 2023? nemá. To vravel, že keď dosiahne. Rádo idem toto odrezať. Ok. Chytaj vidličku. Či ležičku, či čo to je. Ľudia, pozrite sa, tu máme okienko. Ja vám môžem natočiť. Wow! Z okienka. Ľudia, nechcem tu na nič zle stúpiť. Aha, pozrite okienko, jej! Lukáš, my si tu musíme urobiť okno. Hej, kilometr, prosím. To môžem odrezať a... Tak. Je to tu pekné. Pilíme! Krekuje to! Krekni to! Ľudia, pozrite sa toto, ale teraz som to otestoval. Pozrite sa, to je pevné. To je pevné? Lukáš, toto není drevo asi. Čo by to potom ináč bolo?
Je to drevo, ale nič to s ním nerobí, takže... Upsík. Takže máme tu pevné steny. To je super. Je. Slingshot. Takže ja vyzerá to slingshot. Počkaj, ešte urobím slingshot z toho. Počkaj, tu máš toto od noža. Ľudia, takže... Bunker. Ideme tu urobiť okienka. Máš slingshot? Ideme tu urobiť okienka. Happy. Ľudia, ja som teraz vytvoril slingshot. Z Rivals. Čo? Aj, počúvajte, ticho. Čo skoro? Čo? Excalibur. Tak nie. Čo? Lebo som počul sršňa. Keď sem priletí, zdrhneme. Ne, Nestihneme. Stihneme. nestihneme. A tak... Stop. Či to je niečo iné asi, či? To je mucha. Asi 50. Ne. A on by sa nás bál. Kto? O ten neútočí, keď ho ty neútočíš. Práve, že by som si taký istý nebol. Ani ja som nikdy... Ja proste uvidím sršňa, bežím preč. Spaním na hurbu, rozbijam si hubu, bežím ďalej. Bez plaču. Bežím tam. Toto je sršeň. To je sršeň. Ľudia, ne, my tu máme sršňa. Ale kde je? Je vzadu. A nie, tu je kamión. No, nie, zase kamión asi. Ale Lionel Messi. Čo je? Tiku pičáku. Nechce to ísť. Prestan pičáku. Joj, to není sršeň. Čo som práve povedal? To je kamión. Ale strašný jebo! Ja pravím, že to je kamión a ty mám papierové. Mne sa rozbil slingshot. Ľudia, idem opraviť slingshot a zatiaľ Lukas tu už rozpíril polku bunka. A tuto máme stenu. Počkať, buchnem. Hej, jaký blbec stáva z diamantového rečo? Ja. Ľudia, idem opraviť slingshot. Ľudia, opravený slingshot. Ľudia, dobre, rozpil to tu trošku. Ja to musím potiahnuť. Ty si tým ľuďom povedal, že až keď to bude hotové, im ukážeš, ako to bude. Ale ja som vravel, že im to budem aj ukazovať v priebehu. Však, Lukas? Rádko, prosím sa posun, lebo Áno? chodu zadu, lebo nechcem ti jebnúť. Áno. No nič, ľudia, Lukas tu urobí poriadok a potom vám to ukážem. Ja som skupoval Robuxy. No ty už si na tých 100 eur kúpil Robuxy. Ľudia, pozrite, tuto Lukas nám to tu zasypili. Jaj, ty kokos, to je Niekedy si to môžeš otočiť aj na seba, či si povedal, že za niekoľko doberiateľov prezradíš. Aj to môžeš povedať. Ne, ja ešte ne. Ľudia, tento tu mi navrhol, že sa mám odhaliť asi. To je ty. Ne, zabudni. Až keď bude 100 000. A Možno. dajte subscribe, aby ste boli jedni z tých OG. Ľudia, možno to bude... Čo dajú odber, im pošle fotku. Ne. Teo, ty si strašný cool. Keď, možno 100 000, možno keď bude 500 000, možno keď bude 1 000 000. Možno 10 milión. Ne. Ne, Diamond Platinum. Ne. Čo? Tak keď budeš mať 10 miliónov, budeš zarábať. Ha. Ani nie toľko ako Mr. Beast. No to je pravda. 500 milión subscriberov, ty kakas. No nič, ľudia, Lukas to tu ide rozpíliť a ukážem vám to, keď to bude hotové. Ľudia, sme to tu trošku opravili, však Lukas. A náš kamarát Teo išiel preč, však Lukas. No, išiel pre peniažky. A ľudia, my tu zatiaľ to tu opravujeme. Lebo ľudia, keď sme sem prišli, to bolo otrasný stav. Malé. Aha, takže ľudia, ja idem niečo rozpíliť a potom vám to hneď ukážem. Ľudia, zatiaľ sme pokročili s Lukasom však. Dosť. Tu na dole sme urobili... Strašne veľa miesta. Ľudia, som špinavý. Lukas, aj ty si od toho prachu však. Čo? Aj ty si od tej hliny. Dosť.
No, nevadí to sa. No ľudia, ja som tu odpílil takýto kus, toto ideme asi zabarikádovať, lebo nevieme, čo tam vzadu má byť. Ja neviem, keď to môžeme tak veriť zatiaľ. No, lebo čo keď je tam had? Ty konáre by sa sem hodili. Čo keď je tam napríklad Lukas had? No minulý som tam bolo minulé, keď som počul od kamaráta. Jaj, no. Lebo ľudia, hen tam to je také temné, tam už je aj ten pichlavý. My sme nevedeli, že tu je také tajná skríška. No. Ľudia, my to chceme zväčšiť, Lukas, zväčšili by sme to týmto smerom na hentú stranu o 3 metre? Si kokos 3 metre? Hej. A to by trvalo asi týždeň. Nevadí. Dokážeme to. Zajtra môžeš ísť? Hej, asi. A zavolal by sme aj toho Teodora. A Maxim Rusíka. No a neviem, tú pílu. To by musel som skryť. To by nebol asi problém, tvoj tatko ju nebude asi potrebovať, či? No, neviem. No také naradne, čo? Ty skoro nič nebude naradne, tak neviem teraz. No, Jaj, tu ťažko. ľudia, takže my to tu zatiaľ urobíme A a... ja toto chcem celé odseknúť, tak to bude problém pre mňa. No, tak to hej. Zatiaľ to Lukas pil Pilím. a Strašne. teda ľudia ukážem vám finálny výsledok. No, finálny. Ešte vám to teraz takedy v období stopnem. Tu keď prídete... Ľudia, my sme to tu celkom vyčistili a toto. Jáži, bože. Keby ťa odtiaľ to vyhodia políši, tak čakaj na zaslamiňaku. Kamo, k tebe, prečo by tu prišli policajti? Nevyhodia nás, neboj. Lukas, tak my prídeme. Ja hovorím, keby ten strom padol hen tam na ľudí. Lukas, tak pil. Ľudia, vidíme sa u partu 2 z robenia bunkra. Musíme ísť robiť nejaké povinnosti. Sme smenní, takže musíme ísť nakúpiť do užanky nejaké piče. Najlepšie Coca-Colu. Aha, takže vidíme sa u partu 2 z robenia super bunkra. Čaute. Čaute.